kasíno, nalievame aj víno, že nám je len mužom červené. Zaspievame pesničky, ktoré sú už navždycky pre mladých aj starších stvorené. A keď jedna pieseň bude málo, zaspievame ešte takých pár, až nás pri nich zastihne i ráno, to nám bude hej a vočiak žiar. Spievame si z kasína melódie od vína, také čo vám srdcia zahrejú. Preto počúvajte pesničky, čo vám raz a navždycky na tú správnu strunu zahrajú. Krásny večer, milí priatelia. My v Novom meste nad Váhom prežívame obdobie, kedy sa všetci starostlivo pripravujeme na najkrajšie sviatky v roku, vianočné, na sviatky pokoja. Určite mnohí z nás sa už tešíme a odratávame dni, kedy už konečne na chvíľočku vypneme a každý si po svojom predsa len oddychne tak, ako to má najradšej. Nech, milí priatelia, 78. diel pesničiek z kasína vás, ktorí ste tu s nami, nech vám spríjemní tento nádherný, čarokrásny adventný čas a vám, milí televízni diváci, nech spríjemní akúkoľvek činnosť, ktorú práve v tejto chvíli vykonávate. Veď predsa s hudbou je všetko krajšie a ľahšie zvládnutelné. Želám vám všetkým príjemné sledovanie.